Tak, vitajte pri dlhšej odmlke v rámci teda týchto videí, i keď sa mi možno, že časom nedarilo niečo nahrať, ale dneska sa pokúsime urobiť opak. Na začiatok vás poprosím, tak ako v každom videu, tak aj v tomto videu vás poprosím, aby ste klikli na tlačidlo dole pod videom, názvom odoberať alebo subscribe, záleží, či to máte po anglicky alebo po slovensky. A tam odklikli taký zvonček a zaklikli všetky. Vtedy vám neujde žiadne ďalšie video. Tak. Tak ako je našou tradíciou čítať o spisovateľov sveta, tak budeme aj tentokrát čítať. Len najskôr si zistíme nejakú informáciu, ktorá je súčasťou týchto dvoch ľudí. A budeme teda čítať o Aloisovi Carpentierovi a Karlovi Kasolovi. Nakoľko táto kniha bola vydaná v roku 1978, nezachytáva niektorých ľudí, ktorí už zomreli, nežijú a podobne. Takže ideme na to. Takže Carpentier a jo. Tak. Takže tento spisovateľ je narodený v roku 1904 v Havane ako kubánsky spisovateľ a zomrel v roku 1980 apríl 24. roku 24. apríla 1980. A pozrieme si aj, kde zomrel. Nepíšu, kde zomrel. Dobre. Poďme pozrieť ešte do druhého spisovateľa. Kasalo. Carlo Casalo. Casola. Ten zomrel v roku 1987. Tiež nepíšu, kde zomrel. Dobre. A poďme si teda prečítať, čo sa píše o týchto dvoch spisovateľov v rámci tejto knihy. Aloisio Carpentier, narodený v roku 1904, Havana, kubánsky prozaik. Otec bol Francúz, architekt, matka Ruska. V Havane študoval architektúru, potom sa venoval hudbe. Účastník avantgardných literárnych úsilí, inšpirovala ho afrokubánska kultúra. Za Machadovej diktatúry bol vo väzení. V roku 1928 emigroval do Paríža, tam žil dlhší čas ako korešpondent latinskoamerických časopisov. Od roku 1945 žil v exile vo Venezuele. Po kubánskej revolúcii sa vrátil na Kubu, prednášal na univerzite, neskôr pôsobil ako vyslanecký radca v Paríži. Formálna dokonalosť jeho románov, náročná kompozícia s prvkami barokových postupov, relativizácia fabuly, polysematickosť, myšlienková náplň diela, schopnosť syntetického opisu, rozprávkové majstrovstvo ho zaradujú medzi elitu svetovej prózy. Charakteristický pre Carpentiera bolo dielo rozpracovanie románovej kategórie času, napríklad v poviedke Guerra del Tiempo, Vojna s časom 1963, vo svojom prvom románe Ecueye Yamba O, Buď pochválený, tvorca 1931, psychologicky opisuje náboženské predstavy
a obyčaje kubanského černošského obyvateľstva, ktoré majú korene v afrických ritoch. Po románoch El Reino de Este Mundo, Kráľovstvo tohto sveta 1949, Los Pasos Perdidos, Stratené kroky 1953 a 1971. El Acoso, Štvánica 1958 napísal umelecky najdokonalejšie historické dielo El Siglo de las Luces, Storočie svetiel 1962, ktorom opisuje vplyv francúzskej revolúcie na Atilách a v Guane a rozobrazuje túžby a sklamania svojich hrdinov. Ďalší spisovateľ je Carlo Casola, narodený 1917 v Ríme, talianský prozaik, predstaviteľ talianskej pokrokovej literatúry. Pôsobil ako učiteľ v Grossette, bol aktívnym účastníkom boja proti fašistom. Hlásal sociálne a politické idei talianskej ľavice, postavil sa proti vykorisťovaniu robotníkov a roľníkov. Námetovo čerpal z okolia Voltery a Grossetta. Partizánsky boj zaujíma v jeho tvorbe popredné miesto. Začínal poviedkami a la Periféria na periférii, La Visita návšteva 1939. Za vojny prestal písať do literatúry, sa natrvalo vrátil v roku 1945. Casola je majstrom drobnokresby, silu literatúry vidí v detaile, podáva predstavu o cítení a myslení drobného talianského človeka v kapitalistickom obklúčení. Za vzor mu slúžili veľkí ruskí realisti Flaubert a Joyce, dublinské poviedky, najmä svojou románovou tvorbou. Sa zaradil medzi najvýznamnejších rozprávačov modernej talianskej literatúry. Z jeho poviedok sú známe Il Taglio del Bosco, Rúbanie lesa 1959, Tempi Memorabili, Pamätné dni 1966, Storia di Ada, Adin príbeh 1967-1970, Una Relazione, Pomer 1969 a iné. I verči kompanii Starí súdruhovia 1953 a 1974 je román o obetavom boji komunistických robotníkov Minatori di Maremma, Banici z Primoria 1956, osvetľuje sociálne boje baníkov, úspešný román La Ragazza di Bubovo dievča 1960-1963 ukazuje problematiku oboja z iného aspektu, kde nie je násilie, ale dobrosrdečnosť a súcit vedú k úspechu. Aj Fausto a Anna 1952, román nesplnenej lásky, zobrazujú je antifašistický odboj, ďalšie diela. Un cuore arido, Tvrdé srdce, 1961, Ferrovia locale, Lokálka, 1968, Paura e tristeza, Strach a smútok, 1970-1973, Il cacciatore, Polovník, 1964, Monte Mario, 1973. Takže to máme prečítaných spisovateľov. Vyšlo nám to tak do takých 10 minút. A postupne prejdeme na našu hlavnú tému, ktorou je
záhrada a stále sa rozprávame o záhrade, respektíve čítame texty o rozličných témach záhrady. Když figovníky neplodí, a co s tým? Mám dva krásne keže figovníku, figovný smolkvoň, ficus carica, ktoré sú vysoké už skoro ako ja a do letošního roku neplodili. 4 roky opečovali a balení na zimu a nic. Nic. Nevidela sem z nich ani jeden jediný fík a to už byli, už by rostliny měli být 6-leté, kupovali už 2-leté sazenice. Loni sem dokonce nalákala ke koupi figovníku i moji kamarádku, ktorá bydlí tady na stejném místě jen o pár domů dál. A pevně jsem doufala, že z vysněné úrody fíků nebude jen pohádka na dobrou noc. Přišla půlka května a zrovna jsem nešla kamarádce nějaký balíček a kráčela si to kolem jejich 20 cm maličkých nových figovníků a málem mi spadla brada. Už za nich měla pěkné velké krásné fíky, však se podívejte, vyfotila mi je. Domů jsem doslova letěla a zkontrolovala všechny větvičky na našich obžích kežích a nic, nic. Víte, když kamarádka figovníky loni kupovala, taky jsem si dvě sazenice zasadila, byly úplně stejné, jako ty její. A na nich bohužel u nás taky nebyl ani jeden fík. Očividne proste dělám něco hrozne špatne, protože se kamarádkou bydlíme pár domů od seba, půda a podmínky v celku stejné, slunce a tak dále také. A tak jsem vzala na pomoc internet a začala zkoumat, proč někomu figovník neplodí. Hlavní důvody, proč figovník nemají plody. Správna odrúda figovníky. V Českej republice je potreba pěstovať tzv. Partenokarpické odrúdy figovníku adriatistický typ, ktoré plodí, i když nejsou opilovány. Naštěstí hlavní prodejci v Českej republice nabízajú práve ty správne odrúdy, pokud si tedy nevezmete nejaký vlastný žízek figovníku ze zahraničí, měli by ste v dnešní době mít tu správnu odrůdu. Po druhé, správny věk keže. Figovník začne plodiť až v určitém věku, kdy je dostatočne vyzrátle drevo. Niektorým to bude trvať až 6 let. Dobře naziskovaná sazenice. Pokud koupíte kvalitnú sazenici, ktorá je v žízku silnejší vetvie, je väčší šance, že bude díky vyzrálejšímu drevu plodiť už druhým rokem. Taková byla tá kamarátčina sazenica od firmy Exotická záhrada www.exotickazahrada figovníky. Odrúda pálava. Dá sa tým asi obejít to pravidlo vieku, když už máte žízek z dostatočne tlusté vyzrálé vetvičky, tak bude plodiť dříve.
Príliš mnoho dusíku. Pokud ste figovníky zasadili do pôdy bohaté na dusík, anebo je hnojíte dusíkem, tak im to neprospíva. Přemíra dusíku spôsobí, že rostlina vyžene dlho vietvie, ktoré sú ale nechylnejší na zmrznutí, pretože drevo dostatočne nevyzraje. Tým, že rastlina sústredí na rúst, nesústredí sa na plody. Přemíra dusíku môže byť jedným z dôvodov, proč figovníky neplodí. Po piaté, príliš málo nebo mnoho vody. Tohle je najnáročnejší podmienka. Dobře odhadnúť zálivku figovníku je totiž umění. Ve své domovine ide o rostlinu vhodnou do suchých oblastí, pokud ji však u nás zasadíte do suchého jižního svahu nebo do přesah střechy a figovník má v suchom roce opravdu málo zálivky, nemusí vůbec plodiť. Příliš mnoho vody a časté zalévání na místě, kde se nejvíc drží víc vody, spodná voda nejnižší místo v zahradě a podobně, ale taky může způsobit problémy. Rostlina se potom opět soustředí na růst a kašle na plody jednoduchým doporučením z naší zemi je pilne figovníky zalévané od půlky března v dubnu a květnu, kdy u nás v poslední době kvůli klimatické krize bývá dost sucho. To by mohlo výrazně pomoci, aby figovníky začaly zavčas plodit. Taky pozor na sousedství jiných stromů a kežů. Pokud je blízko figovníka například žíznivá vrba, ale taky třeba už vzrostla borovice, dejte si pozor a figovníky pečlivě zalévajte. Jinak budete opět bez úrody. Po šesté. Nedostatek draslíku. Obecně se figovníky nehnojí, nebývá to potřeba. Pokud ale stále neplodí, lze podle diskusí uvažovať o prihnojení keže drastíkem. Ten pomôže dozrávaní dřeva a měl by spôsobiť dobře i na to, aby strom plodil. Protože se ale dáva až v září, tak je to spíš na efekt na ďalší rok. Po sedmý. Zakrácení větviček v červnu. Tohle by podle diskusí mělo vést kež k tomu, aby se nevysílil tolik vyhnáním větví, ale soustředil se na tvorbu plodů. No těžko říct, jestli to může mít nějaký efekt. Tak to by bylo. Správnou odrůdu mám, věk keže už celkem taky, i tu nažiskovanou sazenici, jako má kamarádka. Mám. Dusík sem nedoplňovala, takže to u nás nevypadalo na problém s vodou. Jaro bylo hodně suché, figovníky mám na suchých místech, v kmenitém svahu, na plném slunci, nad žítkou. Mladé nové keže sú blízko vrostlejších borovic, ktoré im vezmú maximum vláhy. A hádajte, co delala moje kamarátka se svými sazenicami. Pravidelne ich zalievala. Dopřála im vodu. A tak
sem začala naše figovníky požiadne zalievať taky. Vzhľadom k tomu, že sú figovníky u terasy, nosili sme im každou vodu z umývaní salátu a podobne. V červenci sme odjeli na dovolno a hádajte, to sme po príjezdu niekdy v púlce července na kežích objavili. Byli tam maličké fíky a nejen 4-letý kežích, tí maličké fíky sa objavili taky na malých 2-letých sazenicích. Takže u nás vážne stačilo v suchém jaru tí figovníky požiadne zalít a nespoliehať sa len na dešť. Tým, že sme začali až v kvietnu, objavili sa fíky v púlce července a nejspíš požiadne nedozírají. Takže plán na ďalší rok je jasný. Požiadne figovníky zalievať už od března, když u nás poslední roky býva suché jaro. A teď v září je pro istotu, jestli môžu prihnojiť draslíkem, aby dřevo lépe vyzrálo a úroda byla příští rok väčší. Tak to máme figovníky prebraté. Uvidíme sa. Prečítame viac vecí na budúce. Takže držte sa.